až teraz. Si tá posorka? Čo je? Tu sa to stalo. Je to tu zakliaté. Nie, nechápeš. Kto zapálil maminu drevenicu? Odtila? Nevyslovuje meno, lebo ju privoláš. Keď bol spl, tak sa tam pri oni pretrčali nahé. Kto vie, čo tam robíš? Čo sa tam stalo? Kde je to diecko? Aj tak ti nič nepoviem! Vypadni, ty svina! My sme na rozdiel od teba slušní.